Děláš jako rozhodný. Je. Z jednoho sú druhého sú prekryvať to, čo sa nepodarí. Čo sme už niečo priatelia, výtvarníci Matice Slovenskej a klubu výtvarných umelcov a teoretikov, ktorý vedie doktor Skrák, sa prezentuje aj na výstave Ekodom a viac vám povie sám predseda výtvarného odboru Matice, doktor Skrák. No, sme na pôde výstavy, ktorá sa volá Art Mod Dom, to znamená, keď ten, kto chce mať dobre zariadený príbytok, tak oplatí sa tu vidieť nábytok a podobné veci, ale vďaka našim aktivitám dosiahli sme aj ten stav, že tu je aj výstava art, to znamená ponúkanie výtvarných diel na komerčnej báze. Samozrejme, tu neponúkame Štefánika, neponúkame Štúra a podobné klasické tematické veci národnierského charakteru, ale je tu priestor pre prezentovanie voľnej výtvarnej tvorby umelcov na komerčnej báze. Je to odmena preto, aby, keďže sa zúčastňujú našich kolektívnych tematických výstav, aby z toho všetko aj niečo mali, nejaký konkrétny profit. Budeme tu ešte aj v rámci výstavy Art Biblioteka, takže odporúčam zúčastniť sa. Matica tenduje obyčajne ku knižnej kultúre, ale budeme tu aj s originálmi výtvarných diel. Dokonca tu bude aj Andy Warhol, dokonca tu bude aj Viktor Vazarovi, autori ako Pablo Picasso, ale najmä naši kvalitní výtvarníci ako majster Klinčák, originále majstra Klinčáka, majster Polonský, majster Harangozo a tak ďalej. A z mladších autorov a autoriek? Z mladších autorov pani Kvašňovská. Ďakujeme. Jej budúcnosť vidím veľmi nádejne aj z komerčného hľadiska. Ďakujeme. Ešte posledný záber.